Pripravte sa na gastronomický zážitok. Bolo až taký výbuch a explózia chuti. Súboj šéfkuchárov. Ten dezert bol veľmi šokujúci. Pre mňa to je proste super bizar mať pod sladkým dezertom rezeň. Ja som sa snažil urobiť niečo také jednoduché. Je to v podstate porova s vajcom. Naozaj toto je proste jedlo, pre ktoré sa oplatí žiť. Nová séria obľúbenej show Bez servítky. V pondelok o 17.50 na Jojke.